Keď sa v noci mesto upokojí a uličky pod starým zámkom potemnejú, sú chvíle, keď sa zdá, že aj múry starých domov začnú šeptať. Možno je to len vietor medzi strechami, možno neskorí turisti, čo blúdia v tme, a možno niektoré domy naozaj hovoria, len čakajú na niekoho, kto sa započúva. Jeden taký dom stojí aj v tichej uličke Kremnice. Keď sa Hana v neskorom októbri nasťahovala do malého podnajmu na prízemí starého mešťanského domu, chcela hlavne utiecť. Po nepríjemnom rozchode, po nekonečných službách v bratislavskej nemocnici, aj potom, ako jej hlava začala vyrábať myšlienky, ktorým sa nedalo odolať inak, než tichým odchodom na sever. Dom bol lacný, vlhký, ale ukľudňoval. Možno to bolo to šelestivé ticho, ktoré v ňom počula prvý večer. Nie hlasné, skôr ako keby sa po povale lenivo presúval niekto, kto tam kedysi býval. Cez deň si to vysvetľovala kuní či starým drevom, ale v noci mala pocit, že kroky sa za každým zastavia presne nad jej postelou. V kúpeľni cítila chlad, ktorý sa nedal vyvetrať, a občas, keď zasla, počula, ako tie kroky načúvajú. Hanna bola racionálna. Aspoň kedysi bývala. Po náročných smenách v kremnickej poliklinike bola často tak unavená, že jej sny splývali s realitou. Jednej noci, keď začula tiché zaklopanie zo stropu, donútila sa prejsť celý byt. Všetko bolo normálne. Možno až príliš. Lednička jemne bzučala, potrubie kvapkalo v pravidelných intervaloch, vonku ticho. A predsa si cestou späť do spálne všimla niečo, čo jej zamrazilo chrbticu. Na podlahe pri dverách do pivnice ležala malá zčernená minca z roku 1924. Presne tam, kadiaľ pred chvíľou prešla bosými nohami. Dvere do pivnice pritom zostávali zamknuté. Prenajímateľ jej tvrdil, že tam drží len staré haraburdie. Ďalšie dni to ignorovala. V práci sa rozprávala s kolegom Martinom, ktorý jej značením opisoval miestne legendy. Ten dom, kde bývaš, tam kedysi zmizol hodinár, povedal raz pri káve. Vraj tichý čudák. Ľudia tvrdili, že počuli, ako sa v noci háda s niekým na povale. Raz proste zmizol. A dielňu zamkli. Hana sa zasmiala, ale v krku jej stuhol hlas. Spýtala sa, či vie viac, ale Martin len pokrčil plecami. Sú to reči, ale ak sa bojíš, prídem večer na čaj. Cestou domov prešla okolo mestských hradieb. Vietor hvízdal medzi kameňmi, jej proky duté. Mobil vybrohol, správy od bývalého, ktorého ignorovala, no aj tak jej žalúdok stiahlo do uzla. Keď konečne dorazila domov, panoval tam zvláštny pokoj. Až príliš hlboký. V predsieni zvesila kabát, zhasla a všimla si, že dvere do pivnice sú pootvorené. Kľúč bol stále zvonku, presne tak, ako ho nechala. Keď ich chcela zatvoriť, ozvali sa rázne kroky na povale. 2, 3, potom ostré zastavenie. Hana ustúpila. V tom sa ozval kľúč v zámku vchodových dverí. Martin. Keď videl jej tvár aj pootvorené pivničné dvere, okamžite sa spýtal. Zase kroky? Prikývla. Martin navrhol ísť spolu na povalu. Že aspoň zistia, či tam nie je niečo nebezpečné. Hana nechcela, ale nechcela byť ani sama. Povala bola studená, zaprašená, cudzia. Svetlo mobilu preskakovalo z trámu na trám po starých bedniach a skrinkách. Martin zrazu ukázal na nízku komodu pri stene. Vidíš to? Na jej vrchu ležela ďalšia minca, rovnaká ako tá dolu. Hana ju vzala. Bola ľadovo studená. Príliš. V tej chvíli cvakli dvere na povale. Obaja sa otočili. Klika sa jemne pohla, ako by ju niekto držal. Martin sa rozbehol, trhol dverami, otvorili sa ľahko, pod schodmi nikto. Martin prespal na gauči, aby nebola sama. Rozprávali sa dlho o jej únave, o bývalom, o úteku do Kremnice. On nakoniec zaspal
Ale Hana nie. V kuchyni sedela potichu. Čaj chladol a potom začula zvuk. Slabý, rytmický, ako tik-tak. Z podlahy. Keď sa naklonila, tikot zosilnel, ako malé vreckové hodinky, ukryté pod ňou. Ráno Martin odišiel do práce. Hana šla za prenajímateľom, chcela mu povedať aj o minciach a aj o zvukoch. Starý muž otvoril a vzdýchol. Ten hodinár, jeho žena zomrela na pľúca. On ju vraj počul chodiť po dome. Podľa mňa už mu preskakovalo. Keď zmizol, našli jej hodinky v kúpeľni dolu. Ešte týždne tikali. Báli sme sa to tu prerábať, povedal ticho. Hana cítila, ako sa jej skladajú detaily. Chlad, kroky nad hlavou, mince, tikot. Večer sa rozhodla, že pôjde do pivnice. S baterkou a kľúčom zišla dolu. Pivnica bola malá, zatuchnutá. Ale za jednou policou našla starú drevenú dosku. Zatlačila. Povolila. Za ňou bol malý tajný priestor, hodinárova dielňa. Nástroje, lístočky, sklenené flaštičky a uprostred stola desiatky mincí. A jedna vec, pri ktorej sa jej zatočila hlava. Náramkové hodinky. Tikali. Hlasno. Pravidelne Hana cúvla a v tom za sebou začula tichý nádych. Ako keď sa niekto po dlhom mlčaní chystá prehovoriť. Prišla si dokončiť, čo som nestihol. Ozval sa starý, jemný hlas. Otočila sa. Nikde nikto, ale prítomnosť bolo cítiť, ako by miestnosť dýchala s ňou. Tikot zrýchlil. Minca na stole sa pohla, ako by ju niekto poťukal. Neboj sa, šepkal hlas. Len nechaj čas doplynúť. Hana vybehla, prebehla cez pivnicu, cez schody, zabuchla dvere. Tikot ustal. Ticho bolo iné, unavené, ale pokojné. Na druhý deň odišla z domu. Prenajímateľovi nechala kľúče. Martin jej pomohol s vecami. Keď sa naposledy obzrela, mala pocit, že v okne povaly stojí nejasná silueta. Tieň človeka, ktorý čaká. Dnes nevie, čo bolo skutočné. Tikot? Hlas? Mince? Možno dom niesol pamäť svojho posledného majstra. Možno jej vlastná hlava vtedy nevládala. A možno pravda žije niekde medzi, v priestore, kde staré hodiny tikajú ďalej, aj keď už nemajú komu merať čas. Hana odvtedy verí jednej veci. Ak staré domy šepčú, niekedy je lepšie neodpovedať. Ale hlboko v sebe cíti, že hodinár ju nezval, aby sa bala. Chcel len, aby mu konečne niekto načúval.